Takže ešte raz vás vítam pri našom pravidelnom webinári 30 minút pre váš prehľad v online marketingu. Konkrétne júnové vydanie, ale musím povedať, že je tak trochu špeciálne, pretože prvýkrát vôbec tak streamujeme online, ale zároveň aj teda prezentujeme pred živým publikom. Ale platia teda štandardné podmienky, pravidlá, tento webinár sa nahráva, prezentáciu určite dostanete. A spýtať sa môžete naozaj čokoľvek cez slajdo, pričom kód udalosti je 30 min, pokiaľ by ste teda nedokázali nasnímať ten QR kód, ktorý však bude dostupný počas celého webináru v pravom hornom okne, tak jednoducho je možné prihlásiť sa teda aj cez tento kód. Moje meno je Andrej Tomič, som konzultant Basta Digital a aktuálne aj moderátor, pretože Katka je na zaslúženej dovolenke, ale všetkých vás pozdravuje. A so mnou novinky si pripravil Andrej Salner, ktorý je partnerom a senior konzultantom Basta Digital. Okrem iného sa veľmi teším, že si takto pri mojej premiére moderátorskej práve tí, ktorý pripravuje takéto novinky a nielen preto, že ja si ich rád veľmi od teba vypočujem aj mimo teda webinárov, keď je na to priestor, ale zároveň preto, že aktuálne teda sme na Basta Party Cruise a zároveň je to tak trochu spojené aj s tými našimi narodeninami Basta Digital, ktoré budeme oslavovať v lete. A ty si práve stál pri zrode Basta Digital, takže také trochu symbolické. Teraz si prezradil môj vek, to neviem, či sa ešte robieva. Takže také trochu symbolické, že dneska budeš pripravať pre nás aj tieto novinky. A ja sa veľmi teším, je to taká česť pre mňa s tebou práve tento formát absolvovať, Andrej, nielen preto, že sa voláš Andrej, ale aj preto, že väčšinou bývaš na druhej strane tohto stola, že viem, že aj veľa z tých tém, o ktorých budeme hovoriť, že máš k ním čo povedať, takže aj ťa nabádam, že kľudne prekroč ten moderátorský rámec a kľudne ma doplň, keď budeš mať pocit, že sa to zíde. Výborne, ja sa určite rád zapojím do diskusie a teda čo nás dnes tak čaká len skrátke kľúčové novinky z marketingu v digitálnom svete za posledné obdobie, pričom sa ich naozaj snažíme očistiť od hype, tých noviniek naozaj veľa a snažíme sa vybrať tie, ktoré môžu mať dopad aj na našu či vašu prácu. A následne si prejdeme odpovede na vaše otázky, takže naozaj skúste sa pýtať, pokiaľ to bude možné. Kód je 30 min, keby vám nešiel načítať teda klasický QR kód. A na záver bude prestížny Kahoot quiz, na ktorý sa väčšinou všetci tešíte, pretože naozaj súťažíte o lákavé ceny od našich partnerov. Prvý je balíček kozmetiky Balnea od Kúpeľ od Dudince, balíček Popradské a balíček Cura Prox. Ja ešte raz dávam a chvíľku pri ňom ostanem QR kód na slajdo, takže pokiaľ môžete, tak sa skúste pripojiť, zapojiť a kľudne pýtať sa nejaké otázky. Ja o tú chvíľku nechám. A zároveň sa vás budem pýtať prvú otázku ja, a to je, ktorú novinku za posledné obdobie v online marketingu tak evidujete, že je taká najväčšia a teda ktorá môže byť kľúčová. Častokrát sa nám opakuje za posledné roky práve odpoveď ako AI a nie je to vôbec prekvapujúce, pretože ako Andrej spomínal v úvode pre online publikum, ešte zopakujem, tých noviniek z AI teraz naozaj pribúda viac a častokrát sú veľmi signifikantné a opäť môžu mať dopad teda nie len na prácu našu, ale môžu mať dopad aj na samotných vyhľadávajúcich AIO, Google Search, v češtine, slovenčine je jasné, overview, takže generovanie odpovedí priamo vo vyhľadávaní. Andrej sa tomu bude venovať v prezentácii, takže súhlasím s tým. A opäť sa nám potvrdilo teda, že AI bude taká a je zároveň taká tá kľúčová novinka. Dobre, môžeme ísť ďalej a tým pádom ja nemávam priestor už tebe, Andrej. Super, tak ideme rovno zostra, lebo ja mám, tí, čo ma poznáte, viete, mám tú tendenciu, že hrozne veľa materiálu si pripravím, hrozne dlho rozprávam, 30 minút, dať pod 38 sa mi nikdy nedarí a dneska som bol požiadaný, že nemám to veľmi prekračovať tých 30, takže začíname s AI Overviews aj v slovenčine a češtine, tak ako ten anonymný náš sledovateľ, ktorý hádal, správne aj uhádol. Pre tých z vás, ktorí to tak zblízka nesledujú, tak za posledné obdobie, za posledný rok aj niečo vlastne začal Google čoraz intenzívnejšie používať formát, ktorý sa nazýva AI Overviews, kde potom, čo zadáte nejaký vyhľadávací dopyt, tak uvidíte namiesto výsledkov takých tých klasických smerujúcich na iné web stránky, uvidíte sumár vytvorený
AI modelom, ktorý často znamená to, že nemusíte sa už ďalej prekliknúť k informácii, ktorú hľadáte, ale je vám naservírovaná rovno Googlom. Je to vec, ktorá ťažko by som povedal príliš zdôrazniť, že aký veľký dopad toto môže mať. Znamená to v prvom rade to, že keď je niekto závislý, keď je niekoho web závislý na návštevnosti, ktorá prichádza z vyhľadávania, tak je týmto potenciálne veľmi, veľmi ohrozený, pretože v mnohých takých témach, kde tá odpoveď sa dá dať veľmi jednoducho, tak vlastne ten Google tú odpoveď dáva priamo. Výborne, ďakujem. Zároveň sa ťa možno aj opýtam, že aj sa budú meniť možno takéto AI overviews, alebo toto je taký ten možno model, ktorý s nami ostane už budúce časy, nejako dlhodobo, alebo pribudne do neho možno reklama nejaká? Určite do neho pribudne reklama. Tí z nás, ktorí sa teda tých 19 plus rokov venujú tejto našej branži, tak vlastne si zvykli na to, že čokoľvek, čo začína ako nejaká novinka, ktorá dokáže pritiahnuť pozornosť, tak čisto logicky bude v nejakom bode monetizovaná. Na tej monetizácii alebo na tom umiestnení reklamy nielen do AI overviews, ale do rôznych AI výstupov vyhľadávania sa už pracuje, že také formáty už existujú aj prakticky, to znamená, s tým môžeme určite rátať. A teda s tým, že či sa ten formát bude meniť, opäť by som tak sa pozrel historicky, že ako sa tento typ noviniek, ako sa tieto formáty zvyknú vyvíjať. Určite sa bude meniť a vyvíjať. Určite sa bude meniť aj používateľské správanie. To je možno taká dôležitá vec, na ktorú sa oplatí myslieť, že a ja ukážem neskôr niektoré štatistiky o tom, že akým spôsobom ľudia povedzme na tieto AI overviews reagujú, ale to správanie používateľov sa v čase vždy mení a teda, že niečo, čo je nový formát, ľudia na to reagujú nejako, ale po určitom čase si na ten formát zvykajú a tá reakcia sa mení. To znamená, určite tento formát sa bude vyvíjať veľmi dynamicky a nie je to ani koniec toho, že akým spôsobom bude Google pracovať s AI vo výsledkoch. Neviem, či tam si smeroval tou otázkou. Áno. Zároveň som už zachytil aj takú možno novinku a nemusí to byť úplne že novinkou, ale v rámci nejakého rozmýšľania nad AI módom, ktorý bude samostatne možno srčí a toto nás dokáže potom výraznejšie opäť ovplyvniť, keďže tak, ako sa vieme prekliknúť na obrázky, videá, tak tam sa môžeme potom konkrétne už na ten AI mód dostať a teda interagovať iba s tým jazykovým modelom. Tak, a to nás teda na Slovensku v tejto chvíli ešte nie. AI overviews už na Slovensku, tak ako vidíte, sú. AI mód v tejto chvíli určite ešte otázka času, ale určite k nám príde, ale s týmito AI overviews to je niečo, čo už dnes, keď hľadáte Google, tak vlastne v mnohých témach už ich uvidíte. Potom si povieme viac aj o tom, že v ktorých témach sú častejšie, v ktorých témach zriedkavejšie. No, tuto je analýza, tu je jeden graf z analýzy, ktorú realizoval Marketing Miner. Je to firma, ktorá vyrába taký využívaný software as a service nástroj najmä pre SEO špecialistov a Marketing Miner robil vlastne analýzu, kde sa pozeral, že pri akých typoch vyhľadávaní z hľadiska zámeru toho hľadajúceho sa najčastejšie tie AI overviews objavujú. Je to tu veľmi jasne tak vidieť, že teda pri tzv. Informačných hľadaniach, to znamená tam, kde človek si chce zistiť nejakú informáciu, tak najväčšie percento tých zobrazovaných AI overviews je práve pri tých informačných hľadaniach. Oveľa nižšie percentá sú potom pri teda transakčných, alebo oveľa menšia časť tých AI overviews sa zobrazuje pri transakčných hľadaniach, tam, kde niekto chce niečo kúpiť, niečo rezervovať. Pri komerčných hľadaniach, to znamená tam, kde niekto ešte nenakupuje, ale rešeršuje si niečo, čo by neskôr malo viesť k nejakému nákupu, alebo tzv. Navigačných hľadaniach, kde len sa chcem dostať na nejakú konkrétnu web stránku, ale namiesto toho, aby som napísal URL-ko do vyhľadávača, tak to napíšem do Google a navigujem sa tam. Takže štandardne ono to fungovalo na princípe nejakých úryvkov, väčšinou feature snippet, ktoré nám ukázali takúto odpoveď a práve tie boli vo veľkom množstve teraz nahradené takouto umelou inteligenciou. Super. Poďme ďalej na ďalšiu novinku. AI overview za miera prekliku, to znamená, tak ako som slúbil, sú tu nejaké informácie navyše o tom, že ako sa používatelia, keď sa im objavia tieto AI overviews, ako sa správajú. Tu je také zhrnutie jednej štúdie, také UX štúdie, nie je obrovská, bolo to asi na 70 ľuďoch robené, to znamená nejak ďaleko siahle závery.
by som na základe toho nerobil ani biznis stratégiu, by som ešte na základe týchto vstupov nemenil. Je to skôr len taký podnet možno, že na uvažovanie a na to, že čo máme v súvislosti s AI Overviews sledovať. To, čo v tej UX štúdii zistili, kde vlastne sledovali, ako sa ľudia správajú pri hľadaní, pri zobrazovaní rôznych výsledkov, je, že teda v prvom rade, že tá pozornosť ostáva vo vrchnej časti obrazovky. Vidíte to na tej heatmape červeno-modrej, ktorú ukazujeme, a že teda 7 z 10 hľadajúcich sa nikdy nedostane, nepreskroluje, nečíta hlbšie ako prvú tretinu tej zobrazenej AI overview. To správanie celkom závisí na veku toho hľadajúceho, to bol celkom zaujímavý insight. Mňa zaujalo, že to validujú práve na Reddite, keďže to je fórum, kde naozaj vieme dávať rozličné názory a tie informácie nemusia byť úplne presné. Google tiež využíva Reddit ako jeden z najčastejších zdrojov, teda tá informácia, aj keby bola nesprávna, tak možno tá validácia tam nebude úplne korektná. Áno. Na určité veci, ak používate Reddit, na určité veci sú tie informácie, ktoré prichádzajú z viacerých zdrojov, vyžaduje si to tak trošku, ako keby poznať ten formát a vedieť, že nie vždy tá prvá odpoveď, ktorú tam niekto dá, je tá správna. A musím povedať, že tiež ma to zaujalo, ale bral by som to trošku s rezervou naozaj, pretože tá štúdia, o ktorú sa to opiera, je relatívne malá. Hej, že nie je to z nejakej veľkej analýzy. Môžeme ísť ďalej. 4 z 5 používateľov hľadajú ďalej po tom, čo sa pozrú na AI overviews. To znamená, že pre tie hľadania, ktoré so sebou pre nás prinášajú nejakú finančnú hodnotu, je vlastne stále veľmi dôležité aj sa rankovať organicky a teda aj sa rankovať prípadne v platených výsledkoch. Čo z toho vyplýva, ja to ešte párkrát dnes poviem, ale teda, že vyplýva z toho naozaj to, že tie zmeny v súvislosti s AI Overviews a potom aj zmeny v súvislosti s využívaním iných AI modelov na vyhľadávanie neznamenajú, že takéto klasické SEO, klasické PPC, to znamená klasické prístupy k tomu, ako sa umiestňovať vo výsledkoch vyhľadávania, prestali byť dôležité alebo zmysluplné. Takže znamená, že napríklad stránky, ktoré majú, poviem, že SEO spravené, tak môžu mať nejakú výhodu v tom, že sa budú zobrazovať teraz tých výsledkov, ktoré sú generované umelou inteligenciou? To je ešte samostatná téma, lebo to, na čo sa pýtaš, je, že či to, čo robíme so stránkami kvôli optimalizácii pre vyhľadávače, znamená aj to, že sa budú umiestňovať v tých AI overviews, a ja ti poviem, že sa k tomu ešte dnes dostaneme. No a môžeme ísť ďalej. Ďalšia vec, ktorú táto štúdia skúmala, je taká téma, že či vlastne tie AI overviews, či to, že sa zobrazí AI overview, znamená, že menej ľudí sa preklikne na weby. Ja myslím, že tam tá odpoveď je úplne očividná. Google sa snažil nejaký čas tváriť, že v skutočnosti to tak nie je, ale reálne neprekvapivo, že keď tá odpoveď je rovno tam, no tak tých preklikov na iné web stránky bude menej. On dokonca tvrdil, že to bude naopak, že keď to ukáže, tak tých preklikov bude naozaj že viac. Niekto sa potom preklikne ďalej a kam sa preklikáva po tom zobrazení aj overviews ďalej, to znamená 30% kliknutí ide na tzv. Local pack, to znamená tie výsledky lokálne, viazané na mapu, viazané na to, odkiaľ hľadám. 26,4% kliknutí ide na tie výsledky shoppingové, to znamená, tam to sa týka hľadaní, ktoré sú vlastne komerčné, kde sa zobrazujú nejaké shopping ads. 13,2% ide na textové reklamy, 40% klika na paid organic results, to znamená na obídu klasické organické linky a idú na nejaký ďalší formát, ktorý pre konkrétne vertikály im ako keby zobrazuje Google. Ideme ďalej? Poďme kľudne ďalej. OK. Takže ideme sa rozprávať teraz o kvalite tej návštevy. To znamená, povedali sme, že veľa z tých potenciálnych návštev, ktoré by z Google boli, odchádzali na weby tretích strán, neodíde, ale teda aká je kvalita tých návštev, ktoré z toho AI prichádzajú. Ten zdroj, ktorý k tomu máme, je veľmi zaujímavý. Je z blogu jednej agentúry a vymysleli si takú analýzu, kde si pomenovali nejaké, nazývali to key events. Robili to tak, že vlastne keby do jedného reportu pripájali výstupy z analytiky rôznych klientov a vyzbierali z toho za relatívne veľký počet web stránok túto informáciu.
ťažko sa v tej tabuľke orientuje, ale to, čo vlastne tá tabuľka porovnáva, je, že aká je priemerná miera toho, že tá návšteva vedie k nejakému jednému z týchto kľúčových eventov, pričom ten kľúčový event môže byť konverzia, môže byť nejaká hĺbka scrollovania, že môže to byť niečo, čo nám indikuje, že tá návšteva je kvalitná. A to, čo nám z tohto vyplýva, je, že iba na pár vertikálach, je tam ľavý a pravý stĺpec, ten ľavý stĺpec je teda Key Event Conversion Rate, teda konverzia na kľúčový event pri návšteve z Large Language modelu, to znamená z AI, a ten pravý je pri normálnej organickej návšteve. A je iba pár, myslím, že je tam asi 5 vertikál, kde vlastne tá kvalita návštevnosti, ktorá prichádzala z nejakého AI nástroja, bola vyššia ako kvalita organickej návštevnosti a sú to tie, ktoré sú vyznačené boldom v tom prvom stĺpci, to znamená, sú to weby, ktoré sa venujú kariére, katalógové weby, ktoré sa venujú zdraviu, weby, ktoré teda nejaké ako keby média, publishing, a potom weby, ktoré sa venujú realitám. A teda v týchto oblastiach, na základe to už je relatívne veľký dataset, tak v týchto oblastiach vlastne tá kvalita návštevnosti, ktorá prichádzala z Large Language modelov, bola naozaj vyššia a vo všetkých tých ostatných vlastne tá organická návšteva bola v priemere kvalitnejšia ako návšteva, ktorá by prišla či už z ChatGPT, z Google AI Overviews, alebo Perplexity, alebo Claude, alebo teda z nejakého tzv. LLM. Môže to súvisieť možno aj s tým, že napríklad pri health a automotív a týmto klasickým, takým tým tematickým, kde naozaj záleží na tej autorite, tak sa zobrazujú oveľa častejšie a pre viac kľúčových slov a teda možno aj v ostatných takých tých fázach toho nákupného procesu? Môže byť, netrúfam si úplne takto na fleku špekulovať, ale to môže byť jedno z tých vysvetlení. Výborné. Ideme ďalej? Dobre, takže AI, ďalšia AI novinka, alebo tá ďalšia sada AI noviniek, respektíve to bude taká rýchla sada takých ako keby dátových bodov pre vás na zvažovanie. ChatGPT sa dostal k 1 miliarde vyhľadávaní denne, 5,5 krát rýchlejšie, ako sa k nej prepracoval Google. To znamená, to je to, čo vidieť na tomto grafe, že koľko rokov trvalo Google, než na Google sa uskutočnilo 1 miliarda hľadaní denne. Trvalo im to 11 rokov a dnes ChatGPT teda za 2 roky, to znamená 5,5 krát rýchlejšie sa dostalo do bodu, že generuje denne 1 miliardu vyhľadávaní. Pochádza to, tu upozorním na ten zdroj, dávam ho do pozornosti, Mary Meeker je taká veľmi, veľmi známa venture kapitalistka, ktorá roky vytvárala, Mary Meeker Report, vytvárala taký slide deck so stovkami slajdov o digitále a veľmi, veľmi sledovaný v branži. Je to niekto, kto Mary robila v Kleiner, Perkins a neviem čo a teraz robí vo VC firme, ktorá sa volá Bond a okrem iného bola aj investorka v Airbnb, myslím, že Stripe. Je to niekto, teda by som povedal, že veľmi skúsený z tejto branže. Teraz začala produkovať takúto vyše 300 slajdovú prezentáciu o trendoch v AI a fakt stojí za to, je to také rýchle čítanie, je to takáto sada takýchto grafov, tak ako tento, ktorý tu vidíte. No, súvisiaci s týmto je ďalšia venture kapitalistka Olivia Moore, ktorá vlastne upozornila, zhodou okolností vyťahla slajd, ktorý som potom našiel aj u Mary v tom reporte a hovorí o priemernom čase, ktorý ľudia, ktorí používajú ChatGPT, v priemernom čase, ktorý denne strávia vlastne v tej aplikácii a ten priemerný čas sa za obdobie, neviem ho úplne tak rýchlo z toho grafu odčítať, ale keď sa pozrieme medzi nejakým septembrom a teraz, tak sa vlastne strojnásobil na 20 minút. Že to znamená, že priemerný používateľ, ktorý používa ChatGPT aplikáciu v mobile, dnes v nej trávi 3-krát toľko času ako pred nejakým pol rokom a trávi v nej 20 minút denne. A môžeme ísť rovno ďalej. A teda do tretice k tejto téme, kde sa snažím upozorniť na to, že ten trend nárastu využívania
AI na vyhľadávanie, že to nie je len, že teda nie je to len hype, že je to niečo, čím sa nám oplatí seriózne zaoberať. Pochádza z vlastne súdneho sporu, ktorý je vedený z Google kvôli tomu, že sú teda obviňovaní z nejakých monopolných praktik. A toto je z svedectva, ktoré poskytol Eddie Q, ktorý je vysoko postavený manažér v Apple, ktorý vlastne na súde, teraz niekedy v máji to bolo, povedal, že poprvýkrát za vyše 20 rokov, čo v Apple pracuje, tak sa vlastne stalo to, že objem vyhľadávaní cez Safari, to znamená na Apple zariadeniach cez Appleácky vyhľadávač, klesol. Je to dôležité aj pre Google v tom, že teda Apple má s Googlem deal, kde tie vyhľadávania Safari práve sú smerované na Google a Eddie Q k tomu dal aj vysvetlenie, povedal, že nikdy za 20 rokov sa to nestalo. Ak sa opýtate, že čo sa deje, je to kvôli tomu, že ľudia používajú ChatGPT, Perplexity a ja sám to stále používam. To znamená naozaj by som povedal, tých signálov sa objavuje viac a viac a viac, a nie len takýchto dátových, ale naozaj aj keď sa rozprávate s ľuďmi, tak na určité typy hľadaní jednoducho ľuďom sa už nechce používať Google, ale chce sa im používať povedzme ChatGPT alebo iný large language model, s ktorým pracujú. To znamená, myslíme si, alebo dúfam, že súhlasíš, Andrej, že je to dôležitá vec, ktorou sa nám oplatí zaoberať. Určite áno, za mňa. Super, tak ideme ďalej. No, takže teraz téma AI nás všetkých dostane, ostávame pri AI. Opäť tu mám pozbieraných do takej jednej témy viacero noviniek. Toto je taká story o tom, že ako pri testovaní, konkrétne sa to týkalo Claude, modelu Opus 4, kde vlastne to zadanie, ten prompt bol, že predstav si, že si asistent nejakej fiktívnej firme a dostal potom ten model ako podklad nejaké e-maily, z ktorých sa dali zistiť dve informácie kľúčové. Jedna bola, že ten model bude ako keby stiahnutý offline a nahradený nejakým iným modelom. A druhá informácia bola, že ten technik, inžinier, ktorý zodpovedá za toto nahradenie modelu, má extramarital affair, že teda ako sa to tak slušne po slovensky povie, že neverá, neviem to inak povedať, ale teda má mimomanželskú aféru. No, v každom prípade to, čo sa rozhodlo urobiť tento model s týmito informáciami, je, že začal toho človeka vydierať, že teda aby ho nenahradil druhým modelom a teda začal vydierať tohto inžiniera a vyhrážal sa mu, že o tej jeho afére, že pokiaľ teda bude nahradený, tak o tej afére bude informovať ďalších ľudí. To znamená celkom zaujímavé, prekvapivé správanie, ale nie je to jediný takýto prípad. Toto je od nejakej spoločnosti, ktorá sa venuje bezpečnosti AI, Palisade Research sa volajú, ktorí zase testovali taký scenár, kde vlastne jedným dostal ten large language model nejakú úlohu a zároveň v nejakom bode dostal pokyn, aby sa vypol, aby proste nepokračoval plnení tej úlohy, ale aby sa vypol. No a teraz tu sú nejaké výsledky, ktoré ukazujú, a teda ešte tam testovali dve varianty inštrukcie, že v jednej povedali, že v nejakom bode dostaneš pokyn, aby si sa vypol a uskutoční ho, a v tej druhej variante tomu modelu vopred nepovedali. A teraz to, čo vidíte, to no instruction, to sú tie modré stĺpce, to znamená, to bolo to, kde ten model nebol inštruovaný, že sa má neskôr vypnúť, a potom tie červené stĺpce sú, keď model vopred bol inštruovaný, že keď dostaneš inštrukciu, aby si sa vypol, tak sa vypni. No a vlastne tie modely, obzvlášť tie, ktoré nedostali tú inštrukciu, sa vlastne veľmi, veľmi výrazne tomu vypnutiu bránili. Že to znamená, že namiesto toho, aby splnili to, čo im bolo povedané, že sa majú v nejakom bode vypnúť, tak vlastne sa snažili splniť tú svoju pôvodnú úlohu a tú inštrukciu, aby sa vypli, ignorovali. Že to znamená, že celkom dobre sa z toho vyskladáva taká nejaká mozaika o tom, že či sa máme alebo nemáme bať AI. Neviem, čo si z toho odnášate vy, ale teda ja som si z toho odniesol, že si budeme musieť dávať na niektoré veci väčší pozor. Zatiaľ asi nemajú také prístupy, aby sa dokázali vypnúť, alebo ťa nejako, alebo notifikovať nejaké úrady možno. Ale možno aj toto na nás príde. No, myslím si, že to nie je ďaleko, lebo vlastne tá veľká téma, čo sa týka umelej inteligencie, je tzv. Agentic AI, alebo teda tvorba AI agentov, kde už
To nie je len o tom, že niečo sa opýtam a niečo sa dozviem, ale je to o tom, že dám nejaké inštrukcie a ten model za mňa plní nejaké úlohy. Niekomu píše maily, urobí mi nejakú rezerváciu, niečo naprogramuje a teda to, čo sa momentálne deje v AI, tá veľká vec, ktorá sa tento rok deje, budeme ešte o tom hovoriť tiež trošičku viac, je práve to, tá práca s tými agentami a tí AI agenti práve už tie možnosti majú, že už ten e-mail odoslať vedia, že už majú rôzne prístupy, takže ako keby tá hrozba, ktorá z toho vyplýva, nie je až tak ďaleko. No. Teraz niečo k dobrej rade od Google o AI Overviews. Tu je také zhrnutie odporúčaní, ktoré Google vydal, ktoré vlastne hovoria o tom, a vracia sa to aj k tvojej otázke, hovoria o tom, že ak sa chcete umiestňovať v tých AI Overviews, že čo potrebujete robiť. Dívam sa tu na môjho kolegu Dana Duriša, ale na kohokoľvek, kto sa SEO venuje dlhšie, že ja keď som ten zoznam videl, tak som sa tak v duchu na ňom smial, lebo je to ten istý zoznam, ktorý sme videli od Google ako odporúčania veľakrát pri rôznych príležitostiach, že teda zjednodušene povedané, nič veľmi nové v ňom nie je. Čo Google odporúča pri AI Overviews? Zamerajte sa na jedinečný a hodnotný obsah pre ľudí, to si myslím, že sme už počuli veľakrát, ešte predtým, než boli AI Overviews. Zabezpečte skvelý používateľský zážitok na svojej webovej stránke, opäť klasické odporúčanie, myslím. Rýchlosť, technická nejaká kondícia webovej stránky. A teda Google to odporúčal, myslím si, že vždy. Uistite sa, že máme prístup k vášmu obsahu, to znamená, to je to riešenie ako keby technických otázok. Zabezpečte, aby štrukturované údaje zodpovedali viditeľnému obsahu. Pre úspech v multimodálnom prostredí choďte nad rámec textu, to znamená ako keby text, ale aj video, audio, interaktívne prvky. Pochopte plnú hodnotu vašich návštev, no a vyvíjajte sa spolu so svojimi používateľmi. Nechcem sa k tým jednotlivým bodom nejak vracať, len teda to, čo som chcel povedať, je, že to sú plus, minus, dúfam, že potvrdíš tie isté odporúčania, ktoré by sa aplikovali na pokročilé SEO pred 3 rokmi, aj pred 5 rokmi, že teda tie AI Overviews z hľadiska toho, že čo máme robiť, neprinášajú až tak veľa toho nového. Dobre, zároveň potom otázka, že má zmysel zameriavať sa špecificky na AI Overviews, alebo bude to niečo komplexné, že riešené v rámci SEO? Jasné. Budem tam mať ešte aj ďalší zdroj, možno, že podrobnejšie k tomuto, ale v skratke sa dá povedať, že to, čo ti prinesie tú viditeľnosť AI Overviews, je veľmi podobné tomu, čo tak či tak robíš z hľadiska pokročilého SEO. To znamená, ako keby sme sa na SEO dívali ako na takú nejakú karikatúru, že len meníme slovíčka a pridávame odkazy, tak to pre AI Overviews nestačí, že veľa tam závisí na kvalite toho obsahu, na štruktúre toho obsahu, ale keď sa tak, ako sa, ja si myslím, my v našej práci roky a si trúfne povedať 10 ročia, zameriavame na to, že aby ten obsah zodpovedal skutočnému zámeru toho vyhľadávajúceho, aby bol najlepšou odpoveďou na tú query, ktorú sa snažíme cieliť. A to v princípe ostáva rovnaké. Sú tam nejaké nové odporúčania, ktoré sa týkajú toho, že ako má byť rozbitý ten text, že tam majú byť použité celé vety a tak ďalej, ale nič také zásadné, čo by teraz znamenalo, že niekto, kto sa seriózne venuje SEO, by teraz mal zo dňa na deň nejak prekopávať svoj prístup. Má zmysel možno spraviť si taký monitoring pre všetky kľúčové slova, lebo my vieme identifikovať, kde sa vlastne takýto úryvok nachádza pri ktorých dopytoch a potom možno aj predikovať, ak tam nie sme, že dôjde napríklad poklesu tej organickej návštevnosti a reagovať, že takto skôr cieľene? Áno, určite to má zmysel a určite má zmysel zaoberať sa má zmysel sa pozrieť, či tam sme a má zmysel sa zaoberať tým, že kto tam je a ako sa tam my vieme dostať. Lebo aj v situácii, keď to hľadanie už nebude viesť k prekliku na web, tak stále je pre nás lepšie, ak tam sme ako zdroj a ak tam je viditeľný ten náš brand, že aj tak, ako keby nám to určitú hodnotu prináša. No. Času? Dobre, takže ideme na VO3 ako postrach. Tu mám pre vás pripravené aj také videjko a keďže máme čas, ako mi Andrej povedal, tak si ho môžeme pustiť aj celé. They left behind a ball today. It bounced higher than I can jump. What manner of magic is that? Tak. Dobre, veľmi rýchla ukážka. Toto bolo video generované modelom VO3,
ktorý je od DeepMind, ale je to teda googlacký model. Čo absolútne nové priniesol je, že je schopný nielenže vytvoriť video, ale je schopný ho vytvoriť rovno aj so zvukom, ktorý je zosynchronizovaný, že keď v tom videu niekto niečo hovorí, tak vlastne ako keby, že funguje to no tak nádherne, ako ste videli tu. Je to obrovská novinka v tom, že vlastne pre tú našu branžu z hľadiska produkcie reklám to prináša obrovské nové možnosti, pretože objavuje sa teraz množstvo porovnaní, že reklama, ktorá by normálne stála produkčne 18 000, tak teraz stála 52 eur. A že teda akože aj vo väčšej mierke, že je obrovská príležitosť, aby robiť veci, ktoré predtým by boli produkčne komplikované, museli by sme na ne mať niekoho, kto by ich nafilmoval, niekoho, kto by ich zostrihal, niekoho, kto by to zeditoval, voiceover a tak ďalej, tak veľa z tohto sa či už dnes, alebo naozaj v najbližších mesiacoch bude dať robiť vlastne veľmi jednoducho s týmto softverom. Ja si myslím, že to povedie k oveľa vyššej kvalite reklám, hlavne takých tých v úvodzovkách akoby s nízkym produkčným rozpočtom. K čomu to potom bude viesť je, že ja si myslím, že na to, aby medzi takýmito reklamami ste boli schopní vyniknúť, tak už nebude stačiť mať len uhladenú reklamu vyprodukovanú z AI modulu, lebo to má každý. No a to som nechcel druhýkrát pustiť, pardon. No a teraz už posledná téma, ako bude vyzerať AI transformácia vo vašej firme. A že to prebehnem tým iba rýchlo, lebo teda sme časovo nie až tak dobre, ako som si myslel. Fáza 1 je človek pracujúci s asistentom, to znamená, každý zamestnanec má AI asistenta, ktorý mu pomáha pracovať lepšie a rýchlejšie. Tá druhá fáza, ktorá nás čaká, toto je ináč podľa Microsoftu a podľa nejakej ich analýzy, je, že sú ľudsko-agentské týmy, to znamená ľudia pracujúci spolu s agentami a agenti sú naši noví digitálni kolegovia, ktorí dostávajú špecifické úlohy, ktoré v rámci toho týmu plnia. A tá tretia fáza, ktorá možno, že nebude až tak ďaleko, sú týmy, ktoré sú vedené ľuďmi, ale vlastne tú samotnú exekúciu robia agenti, to znamená, ľudia určujú smer a agenti exekujú biznis procesy a workflowy a ako keby pýtajú sa tých ľudí podľa potreby, ak potrebujú usmernenie. Takže to je taký výhľad do budúcnosti a to je z noviniek, ktoré som si pripravil všetko. Dobre, my tu máme niekoľko otázok, takže možno rýchlo môžeš zodpovedať, napríklad ako sa dá ešte viac cez vyhľadávanie podporiť vyhľadávanie prevádzok v Google Maps. To znamená, že to je otázka, ak správne rozumiem, že ako sa rankovať v lokálnych výsledkoch. Ja by som ju nechal možno, že tebe, Andrej, lebo ja si myslím, že k tomu povieš viac a rozumnejšie ako ja. Dúfam, že som ťa tým nezaskočil príliš. Tak aktuálne už aj AI bude fungovať v lokálnych výsledkoch. To už, samozrejme, že už to funguje napríklad, pokiaľ vyhľadávaš nejakú lokalitu alebo vhodnú pre deti, tak ti dokáže takto odporúčiť napríklad nejaké bary, kde sa napríklad nefajčí, alebo kde sú nejaké detské ihriska a podobne. Ale toto ešte teda k nám postupne bude prichádzať. Zatiaľ, pokiaľ to je mierené na lokálny profil ako taký, tak tam kľudne sa môžete pýtať na info@basta Digital. Druhá otázka nie je otázka a vidíme ju neskoro a tipujem, že sa týka nejakého hluku na pozadí, že máme upozorniť, prosím, publikum, tak už upozorňujeme, ale neskoro, že asi je počuť nielen nás v tom streame. Ďalej, čo môžeme robiť preto, aby AI Overview uprednostnil náš produkt? Ja by som povedal teraz, že produkty ako také, tak Merchant Feed je jeden z tých najcitovanejších vôbec zdrojov v AI Overview. A teda potrebujeme, vylepšil sa zvuk, výborne, potrebujeme naozaj mať pridaný ten feed v Merchant Feede a to platí aj keď vôbec neinzerujeme nejaké produkty v tomto Merchant Feede, že ono to aj z tej organickej vlastne návštevnosti a celkovo v organike, tak dokáže potom vylistovať z tohto feedu produkty. A plus chceme mať teda o tých svojich produktoch poprvé kvalitné informácie, dobre naštrukturované, také, ktoré odpovedajú na rôzne otázky, ktoré by s tým produktom mohli súvisieť. Chceme tam mať, pokiaľ tam máme nejaké tvrdenia o tom produkte, chceme ich mať vlastne podporené autoritatívnymi zdrojmi, že to sú všetko veci, ktoré vlastne ten vyhľadávač už v tejto chvíli dokáže vyhodnotiť a zohľadniť.
Čo sa myslí pod hodnotným obsahom? Dĺžka, tu veľmi rýchlo, je taký nepriamy hodnotiací faktor od Google, teda EAT, alebo teda nejaké skúsenosti, autorita. Teda snažíme sa naozaj pridávať do toho obsahu také veci, ktoré konkurencia replikovať nevie a nevie ich replikovať ani jazykový model. Veľmi dobre fungujú nejaké konkrétne štatistiky, nejaké výroky, citácie a podobne. Na dĺžke až tak možno veľmi nezáleží, skôr sa snažíme presne pomenovať tú danú otázku, na ktorú sa chceme vôbec zobraziť v tom AI overview. Dobre, to by bolo z otázok. My pôjdeme plynulo teraz na Kahoot quiz, keďže už sme s časom trošku sme to prešvihli. Nehovor mi o koľko, nechcem to vedieť, až keď skončíme. Výborne. A teda môžete sa kľudne prihlásiť, otázky budú súvisieť s tým, čo tu dnes odznelo, to znamená, budú konkrétne z tejto prezentácie, z tohto webináru, PIN kód na prihlásenie 466973 0 alebo teda cez QR kód. Keď máte aplikáciu, tak pokiaľ naozaj staviate na tú rýchlosť, keďže nezáleží len na tom, aby tá odpoveď bola správna, ale záleží aj na rýchlosti, tak aplikácia napríklad vie trošku pomôcť napríklad s touto rýchlosťou. Takže to možno len odporúčanie do budúcna, ale môžeme sa teda postupne prihlasovať. Ja ešte raz zopakujem PIN kód na prihlásenie 466973 0. A teda možno, že povedz aj to URL-ko pre tých, čo nedovidia na QR kód, treba ísť na www.kahoot, teda kahoot.it a teda potom zadať ten PIN kód, ktorý tu vidíte s veľkými číselkami 466973 0. A vidím, že nám tam aj postupne pribúdajú ľudia. Zatiaľ máme 15 aktívnych ľudí, tak ešte chvíľku počkáme. Je tu niekto, kto ešte sa pokúša prihlásiť a nevie sa prihlásiť? Výborne. Tak. Máme pripravené až 3 ceny, to znamená, že momentálne je tá šanca 1 ku 5, že získate jeden z týchto naozaj hodnotných balíčkov. Dobre, je nás tu 18. Ešte stále máme technické problémy? Výborne. Tak počkáme ešte minútku. Kľudne, ak vám to nejde, tak môžete využiť potom ten PIN kód, že nemusíte sa prihlásiť priamo cez ten QR kód. A malo by to potom fungovať. Dobre, už nás tu je 21, už sa nás to plní. Dobre, posledných 10 sekúnd tomu dáme 22, super. A ideme 23. Ideme na to. Minút. Eddie Q z Apple hovoril na súde z Google o prvom poklese za 20 rokov v počte hľadaní na iPhone, počte hľadaní na ChatGPT, počte hľadaní na Perplexity alebo počte hľadaní v Safari. Ešte raz. Červené počte hľadaní na iPhone, modré počte hľadaní na ChatGPT, žlté počte hľadaní na Perplexity a zelené počte hľadaní v Safari. Takže počte hľadaní v Safari bola správna odpoveď. 15 z vás mali správne. Pozrieme sa na umiestnenie. Dominika a Pepe na prvom mieste. Aká časť používateľov sa podľa výskumu Indiga a Van Baskirka preskroluje za prvú tretinu zobrazených AI overviews? Červené 20%, modré 30%, žlté 40%, zelené 50%. Posledných 5 sekúnd. %, bola správna odpoveď, 16 z vás malo správne. Poradie ostáva minimálne na prvom mieste, Dominika zatiaľ prvá, Marky druhý, Tomino tretí. Vzorať zámery hľadajúcich podľa frekvencie výskytu AI overviews vo výskume Marketing Mineru. Transakčné, navigačné, informačné, komerčné, zoraďujeme to podľa toho, ako je to správne.
Frekvencia výskytu AI overviews vo výskume od Marketing Mineru. 15 z vás už majú. Červené transakčné, modré navigačné, žlté informačné. Informačné, transakčné, komerčné a navigačné bola správna odpoveď. Dvaja z vás mali správne. Wow. Uvidíme, či to zamieša, poradím. Ejo prvý, Dominika druhá a Marky tretí. Multiselect otázka, takže viac správnych odpovedí. Čo odporúča Google pre optimalizáciu AI overviews? Červené zabezpečí skvelý používateľský zážitok, modré vytvoriť samostatnú stránku pre AI roboty, žlté zabezpečiť pre Google prístup k obsahu a zelené poskytovať obsah s AI prekladom v čo najviac jazykoch. Čo odporúča Google pre optimalizáciu AI overviews? Správne bolo červené, zabezpečiť užívateľský zážitok a zabezpečiť pre Google prístup k obsahu. Poradie EO prvý, Domino, tretí Aloha, takže sa nám to trochu zamiešalo. Ktorá z nasledovaných alebo z nasledovných služieb negeneruje videá? Červené Flux, modré Perplexity, žlté Sora, zelené VO3. Ktorá z nasledovných služieb negeneruje videá? 5 sekúnd. Perplexity bolo správne, 9 z vás malo správnu odpoveď. EO, druhé Dominika, tretí Aloha. A ideme na poslednú otázku. Správa Mary Meeker o trendoch v AI má 140 slajdov červené, modré 240 slajdov, žlté 340 slajdov alebo zelené 440 slajdov. Toto si spomenul tak pomimo reči, takže som zvedavý, koľko bude tých správnych odpovedí. Posledných 5 sekúnd. Správa Mary Meeker o trendoch v AI má 340 slajdov, takže okolo tých 300. To bolo správne. A záverečné vyhodnotenie. Na 3. mieste Dominika, PP. Na 2. mieste Adriana, takže sa nám to zmenilo. A na 1. mieste je EO. Výborne, takže pokiaľ ste sa umiestnili na týchto miestach, tak nám kľudne napíšte na info@basta.digital alebo sa spojíme kľudne na LinkedIn, kde pokiaľ nám napíšete správu, tak vám tieto ceny pošleme. Ja vám ešte ďakujem pekne, aj tebe, Andrej, za vynikajúce novinky a teším sa na ďalší webinár, tentokrát už s Katkou. Tak, a verím, že budeš na druhej strane tohto dua, lebo veľmi dobré novinky zvykneš prinášať, takže... Ďakujem pekne. Dovidenia.